Parkovisko Prosiek. Dneska na bajkoch Kvačianska dolina. Bajky pripravené. Pán Igor tiež. Sport bufet Prosiek zatvorený. A veď som to potom vypol. Kde ideš? To hen tadiaľ sa ide? Dovi. 5 metrov, odbočte mierne vpravo. Prvé výhľady na nízke Tatry a na Maru. To takto, rotunda. Predvrchole rotunda. Aha. Hladnička. Aká jednoduchá. Aha, to je zo stoličku. V Kvačanoch, kostolík. Tak prvé metre od parkoviska popri potoku Kvačianskou dolinou. A už máme tu aj dole kopček dokonca. Trošku sa nám zahustila premávka. Ďakujem. Díky. Pekný kameňový úsek. A to musím vyšlapať, či tam je cesta druhá? Na parádu toto. Teraz sa otočte a vráte trasu. Teraz sa otočte a vráte sa na trasu. Za 250 metrov otočte prúdko vľavo. Otočte a vráte sa na trasu. Teraz otočte prúdko vľavo a potom odbočte vpravo. Tam bola hať, hej. Ostali nám fotografie, vo vedľajšom okienku sú fotografie z tej hate. Aha. Nemáme hať, hladina vody klesla. A nedovolíva nám na celý stroj pustiť. Ahoj. Muno. Počkaj, kaďa tá voda tiekla? Z vrchu naň, že? A tu mazalo, vodou mazalo. Remene.
tu. To by som nosil k tomu. A túto to pílili vlastne. Tu majú ten gáter. Malý cirkulárček a veľký gátrisko. Krásne. Ďakujem za návštevu. Toto je capko. To je capko. Je to požičaný capko. Koznám sa vôbec nepáči. Fotím. A však to už málo kedy vidno takého koníka pekného. Aha. Na parádu. Ideme, ale však koňa nevidíš každý deň. Tvorí to potoka a hať potom do ruky. A mega vodopád. Od mlynu ideme smerom na Huty, popri Potvočiku, takouto peknou dolinkou Vačianskou. Pomedzi skaly Jesňavy. Veľmi pekná cyklotrasa. Nazdar. Tak to je celé. Kúsoček. Tak. Takže Malé Borové, nejakých 850 nad morom. A je to Veľké Borové, pekná. Takže takáto pekná rozhľadnička. Ideme sa pozrieť na ňu. Hello. A šištičky. Áno, o 200 metrov parkovisko. Tam je náš cieľ. Dobrý.